Uistite sa, že podklad je čistý, suchý a bez nečistôt. Pre dosiahnutie najlepšieho výsledku môžete použiť korkovú podložku s hrúbkou 2 alebo 3 mm. Dosky prikladajte zhora pod uhlom a uistite sa, že zámok správne zapadol. Ďalšie dosky prikladajte po dlhšej strane zhora pod uhlom a potom ich prisunte ku kratšej strane. Zámok na kratšej strane zapínajte zhora, jemne pritlačte rukou alebo opatrne použite bezodrazové kladivo. Aby ste bezpečne rozpojili panely, zdvihnite celý rad po dlhšej strane nahor pod uhlom a potom ho odsunte. Rozpojenie panelov po kratšej strane sa vykonáva ich posunutím. Pozor, nikdy sa nepokúšajte rozopínať panely po